4 spôsoby, ako si naniesť licenku. Ak si chcete zvýrazniť lícne kosti, tak si ju jednoducho nanesiete nejako tak ako kontúru. Ja si vezmem tu na pudrovú licenku a ako keby ste si kontúrovali tvár kontúrou alebo tesali, licenku si nanesiete tu a troška si ju potiahnete na vrch. Toto je hlavne dobrá technika, pokiaľ máte tu takú typickú stredoeurópsku alebo východoeurópsku tvár, čo je väčšinou taká hranatá. Ak si chcete vytvoriť taký vyzdvihnutý efekt, tak si vezmete licenku a dáte si ju úplne tu nahore, ako keby ste si dávali rozjasňovač. Takže tesne pod oči, ale ťaháte ju veľmi vysoko. Nejdete dole tu na líca. A takto máte taký vyzdvihnutý efekt. Ak si chcete pridať takú plnosť do líčok, aby ste ich mali také plnšie, mladšie, na to je veľmi dobrá licenka v prvom rade tekutá. Môžete samozrejme použiť aj pudrovú, ale tekutá mi pripadá taká troška prirodzenejšia. A ja použijem náš Sunrise a dám si ju priamo tu na líčka. Dobre si ju zapracujem. Neťahám ju moc sem hore, skôr ostávam tu na týchto jablčkách, kde sa mi vlastne tá plnosť tvorí. A toto je taký mladistvý efekt. No a posledný štvrtý spôsob je, keď si chcete vytvoriť taký, dá sa povedať, bronzový alebo slnko poboskaný efekt. Ja si vezmem znova náš Sunrise. A licenku si dám znova sem, ako sme si dávali na tú plnosť. Ale tentokrát si ju dám troška aj na nos a potiahnem si ju vyššie. Vlastne si prepojím, ako keby som takú masku mala, sa dá povedať. Spánky, líčka, troška na nos, zasa líčka a na spánky. Toto je výborne robiť nejakou bronzovou licenkou. Ja som zobrala, čo tu mám po ruke, pretože tu viac menej ide o ten efekt, nie o farbu. Dám si ešte jednu vrstvu, nech to mám sítejšie. Tak. Do komentárov mi dajte vedieť, ktorý zo spôsobov je ten váš najobľúbenejší.